Prečo tu mám toľko stonov? Pretože dneska bude tá časť, ktorej budeme, ľudia, budeme konečne stavať tam, budeme stavať našu farmičku. Áno, budeme tam stavať farmu, pretože sú tam nie len tieto ovce, ale sú tam ešte k tomu aj kurata. Takže sú tu aj kurata a sú tu aj ovce. Sice, OK, postavila som sem toto, ale to si povedzme všetci na rovinu. sorry, ale tak akože toto je veľké hovno a toto není baňa, takže tak. Ale asi si zmeníme resource pack, pretože v tom videu to bude vyzerať strašne podľa mňa tmavo. A nechcem, aby to tak vyzeralo. OK, mám tu druhé, ktoré dozakviete, ale render distance, ten akože trošku... Robím si srandu, ľudia, toto čas bude bez shaderov, pretože neviem, asi to necháme dneska na normálny Minecraft a na budúce uvidíme. Takže o čo idem? Idem postaviť nejakú krásnu, nádhernú ohradu pre zvieratá, pretože je tento môj domček. Nebudem sa k tomu vyjadrovať. Dobre, takže zoberieme si, stačí nám podľa mňa krumpáč. Máme tu, drevo máme, ale toto nechcem, chcem paličky. Aj kebyže máme nejakú sekeru, tak nemáme, tak táto je asi najlepšia. A musíme ísť porúbať nejaký strom, takže čau strom, ideš preč a teba hodíme sem. Dobre, potrebujem určite všetky stony, bohužiaľ, no všetky nebudú. Zasa až toľko nepotrebujem, okej, okay, priznáme si, toľko to bude stačiť. Dobre, takže my ideme krásne a nádherne stavať, mega moc sa na to teším. Niečo si dáme, dáme si time set day. Myslím si, že v tomto je to rozdiel, či použijem takýto cheat, pretože... chcem, aby ste mali deň a aby to video bolo krásne a nádherné. Prvýkrát tu nechcem mať... Ježiš, sorry, teba nemôžem zabiť. Ja teraz tu niko... Ani zviera nemôžem zabiť. To je to najhoršie, podľa mňa. To je úplne to najhoršie. Som to postavila tu. A bolo by to niečo takéto. Raz, dva, tri... Hovorila som, musím toto video vidieť o 7 a je 17.20, takže nemám čas, ja vôbec nemám čas, ja nestíham. Nestíham na to, že ja neblbé video kvôli škole. Díky škola, milujem ťa. Mua, pusinku ti posielam. Prosím, nech už som na strednej, možno nebudem mať taký čas na videa. Ale už budú letné prázdne, takže ja si mega moc porosím letné prázdne, nech už mám chill, pohodu. Podľa mňa to budú mať celkom v pohode ohrádku. A spravím to takto, to keď uvidíte. Toto si požičiam, díky. Jez, ja som zavrela. A povedzte mi, čo oni jedia, prečo nie je toto? Jože, to je? WTF? Ej, ty kráva! Čakala, pustím tvoju sestru, ne, počkaj, dám jej, dám sem toto. Vy ste rovnaké, obidve kravy sproste, poďte. Poďte. Tak. Ježiš, počúva. Ja som to zvládla, ja tomu neverím. Ja som to, že zvládla. To mi ani nehovorte. Kokos, to vyzerá tak dobre, jak to tam tak svieti. Ježiš, to bude pekná fotka. Ďakujem, že ste pozerali toto video. Určite nezabudnite like, odber a zvonček. A určite na budúce budeme stavať tuto pre ovce novú farmu. Majte sa. Z
ta. Fuj, teraz si ku mne otočená, ty si sa mňa urazila a ja na teba idem. Čau. Počkaj, ne. Skúsim experiment. Príjmeš moje rúži? Príjmeš moju rúžu? Oh!